Veľmi veľa ľudí sa ma pýtalo a stále pýta, že kedy predstavím na Volants TV klasickú Škodu 120. A viete kedy? Presne teraz. A ak ste si klikli na toto video, pretože sa tu bude driftovať, tak nebojte sa, aj na to príde. Ale najprv si predstavíme túto krásku z roku 1978. O tomto aute by sa dalo natočiť niekoľko celovečerných filmov, napísať stohy kníh, pretože každý, kto sa narodil pred rokom 1990, má na ňu reálne spomienky z detstva. Toto auto sa totiž vyrábalo v rokoch 76 až 1990 a všetci ho poznáme aj ako Škoda Typ 742. V roku 1983 prišla tak túžobne očakávaná modernizácia tohto už zúfalo zastaraného modelu. Tieto modely po modernizácii nazývame alebo poznáme ako MK a tie pred nazývame ako užovky alebo žehličky. Viete prečo? Užovka, pretože mala úzke nápravy a žehlička, pretože zadné svetlo náramne pripomína spodok, teda dosadaciu plochu žehličky. Modernizácia priniesla veľmi veľa nového, aj keď sa to z dnešného pohľadu nezdá. Okrem teda exteriéru, kde bola nová predná maska, svetla, nové zadné svetla, nárazníky, tak priniesla predovšetkým zmeny na zadnej náprave a priniesla aj silnejšie motory. No a ďalšia veľmi dôležitá vec, tak to bolo hrebeňové riadenie, ktorého sme sa konečne dočkali. Ten rozdiel aj podľa dobových pamätníkov bol skutočne obrovský a bola to zmena k lepšiemu. Tieto auta boli samozrejme obrovsky populárne vo vtedajšom Československu a celom východnom bloku. Nie, že by to boli nejaké úžasné auta, ale skrátka veľa iných nebolo. Aj tak sa ich však vyrobilo viac než 2 milióny kusov a ďalších 50 000 kusov, tak to boli verzie Coupé, teda Garde a Rapid. Škoda 120 nahradila nemenej populárnu Škodu 100 a 110. A keby sme mali byť veľmi zlí, tak povieme, že 120 je v zásade nič iné, len facelift Škody 100. No a keďže máme -6, začína snežiť a mne začína byť fakt kosa, tak vás pozývam na palubu tohto veterána a nebojte sa, toto auto aj skutočne kúri. Tak a premiestnili sme sa na palubu Škody 120L a vedľa mňa sedí Tomáš Ďuriš z firmy Car Classic & Consulting, ktoré už poznáte, a ktorý teda takéto krásne auta má a teda obchoduje s nimi. No a dnes sa vezieme v niečom, čo sme zažili, že všetci. Čo ťa napadlo, že kúpiť si proste 120? Tak zdravím všetkých v prvom rade. V podstate mne už tých Škodoviek prešlo cez ruky veľa, hej, a dávno som žiadnu nemal, tak išla zima, jednoducho blíži sa 40-ka, hovorím, zaspomínam si trošku, čo sa robilo pred 20 rokmi, vyzeralo, že bude sneh. Tak hovorím, kúpim si jednu, zachránim jednu a urobím si radosť a posuniem mu zase ďalej do sveta. No a my sedíme v modeli, ktorý ešte teda je tá užovka, ešte má aj tie klasické zadné svetlá. Taká veľmi netradičná farba, čo som si všimol, to je asi prvé. Je to veľmi zaujímavá farba, táto hnedá. Málokrát sa s ňou človek stretne a to bol jeden z faktorov, prečo som sa rozhodol pre túto Škodovku. No a ďalšia vec je, že toto auto je plne funkčné. Teda spomínal som, že aj kúri, čo teda nebola samozrejmosť. No, poviem to rovno tak, že to auto kúri a že štartuje v tých mrazoch, ako štartuje, ho zachránilo pred tým, že sa možno nerozobral na diely. Lebo to auto bolo naozaj chudiatko, vyzeralo zubožené, nebavíme sa teraz o žiadnej nádhere, žiadnej leštenke. Je to čistá patinovka, prakticky zachránená hrobárovi z lopaty. A keď už aj sedím tuto v interiéri, tak som si musel všimnúť to množstvo takých tých detailov, ktoré sa dávali len do tých lepších výbav, keďže toto je L-ko. S-ko myslím, že bola tá najchudobnejšia, ktorá nemala že nič, dokonca ani otvárateľné zadné okná. To bolo, ale tuto sú také, že chromové rámčeky, chromové stierače, taká nejaká tuningová páka rýchlostná, celkom zaujímavé. Hej, presne ako vravíš, to S-ko nemalo prakticky nič, to nemalo dokonca ani madla dverí, tam boli také kožené ručky. Počkaj, ani Porsche 911 GT3 RS nemá. Však to je a má to tie chromové puchlice, klasické stovkové. Áno. Čiže má to trošku také detaily, ktoré sa tvárili, akože prodávali tomu autu trošku na hodnote a luxus. A keď som spomínal na začiatku, že vlastne 120 bola len taký väčší facelift stovky alebo 110, tak v zásade je to pravda, pretože hlavne zo začiatku výroby veľa technických komponentov bolo prevzatých takmer bez zmeny a až postupne časom sa menili veci ako náprava, motory, prevodovky napríklad. Ja som presvedčený o tom, že
toto auto v zásade asi ani nemalo nikdy vzniknúť, ak by teda tu fungovalo to hospodárstvo, ako by malo. V dobe, keď vyšla 120 na trh, teda v 76. už ten automobilový priemysel vo vyspelých krajinách bol niekde úplne inde. Už sa húfne začalo prechádzať práve na tú hnanú prednú nápravu, motor samozrejme uložený vpredu. Takže 120 v zásade vznikla ako znúdzecnosť a to je asi také najlepšia definícia tohto auta, že v danej dobe to bolo asi to najlepšie, čo sme boli schopní dať pre to masové obyvateľstvo. Z tohto marazmu vytrhol Škodovku až Favorit, ktorý prišiel v 87. a to naozaj už boli milové kroky vpred, to už bolo auto modernej koncepcie. Tak ono, keď si vezmeme, tak v podstate Škodovka už pracovala v tých časoch so svetovými zvučnými menami návrhárskymi. Jednak však Bertone navrhol Favorit, ale možno málo kto vie, že pripravovaný prototyp, čo bol vlastne 760, tak ten navrhoval Giugiaro, hej? Áno. A tým, že sa to nezrealizovalo, tak toto auto nesie určité prvky a toho dizajnu. Áno, taký rukopis jemný. Taký jemný rukopis toho Giugiara, hej, toho je pôvodného návrhu. V tom prevedení napríklad robili sa auta na export, hej, veľa aut sa robil na export. A tam tie prevedenia LS, GLS, hej, rôzne tie anglické verzie s tou vinilovou strechou, hliníkové disky na export, Jupitery a rôzne Meteory a neviem čo všelijaké boli, takže oni tie auta vyzerali veľmi zaujímavo, hej. Len bolo to proste zaostalé a tam vo svete už fungovali iné autá. Spomínam si aj niektoré prototypy, ktoré Škodovka pripravovala, tak dokonca existovali aj prototypy z tohto auta, kde sa menila koncepcia. To znamená, že motor bol uložený vpredu, hnané predné kolesá, motor bol uložený pozdĺžne vpredu, hnané zadné kolesá. Takže naozaj sa snažili tí vývojári, ale žiaľ Bohu, mali totálne zviazané ruky. Ako nič im nepomohlo, neboli peniaze, neboli kapacity, neboli ľudia. A vedenie Škody vedelo, aj teda vláda vedela, že potrebujú nutne zvýšiť výrobné kapacity a množstva, ktoré vychádzajú z výrobnej linky. Takže aj vtedy v Škodovke urobili veľmi múdru vec, že zefektívnili výrobu minimálne v tom, že toto auto má menej plechových častí a menej zvarov. Takže dokázali vychrliť za rovnaký čas viacej aut, ale teda minimálne, čo týka tej karosérie. No a v roku 1981 sa dočkali všetci priaznivci športovej jazdy. To hovorím v úvodzovkách samozrejme, pretože prišla Škoda Garde, čo bolo mimochodom aj moje prvé auto a doteraz nostalgicky na ňom spomínam. Bolo to príšerné auto, ale bolo moje prvé. Gardečka bola technicky Škoda 120, ešte dokonca úzka, teda užovka. Ale už priniesla niektoré nové dizajnové prvky, napríklad zadné svetlá, ktoré sa neskôr použili v M-kách. No a potom neskôr, keď teda prišla M-ka, tak prišla Rapidka. Nie tá, čo poznáme dnes, ale bola to Rapidka, teda bola to Gardečka na M-kovom podvozku s M-kovou technikou. Neskôr už sa tam dokonca dávala aj 5-stupňová prevodovka manuálna. Doteraz si pamätám také tie pyšné nápisy na zadku, že vlastne 5 speed, všetci sme to chodili, že 5 speed. Samozrejme, vtedy sme to čítali, že 5 speed, ale teda všetci vedeli, že je to 5 rýchlostná prevodovka. Rapida bolo posledné auto, ktoré sa z tejto generácie vyrábalo, pretože Rapidka sa prestala vyrábať až koncom roka 1990. Čo mi príde úplne že šialené, že v tej dobe už ten motoristický svet bol úplne inde. Nie, že na hony vzdialený, ale úplne v inej galaxii už sa nachádzal. Tak a teraz ideme do kopca. Typické miesto, kde mali 120 problémy po dlhom čase, ak bolo nejaké dlhokánske stúpanie v lete, tak vlastne všetci to poznáme. Malo tendenciu sa to auto doslova že uvariť. A treba samozrejme povedať, že tuto neexistovala žiadna elektronika v zmysle nejakej, že ABS-ka. To ABS-ko už kedy existovalo a tuto absolútne. Nie je bez zaujímavosti, že predchádzajúci typ, teda Škoda 100 a 120 mali celú aj tú chladiacu sústavu vzadu a tu sa dizajneri, alebo teda konštruktéri rozhodli, že už by sa patrilo ten chladič preniesť dopredu. Malo to niekoľko výhod, ale aj nevýhod. Výhody samozrejme, že troška sa odľahčila zadná náprava, pretože typicky poznáme tie Škodovy 120 ako motorový čln, teda že všetko vzadu a takto chodili. Ale veľa ľudí spomína, že tie 120 mali dobrú trakciu práve kvôli tej hmotnosti vzadu, že vlastne do toho kopca sa vedeli vyškriabať aj tam, kde bežné autá sa nedokázali. Áno, tak teraz to skúšame v praxi. Áno, aj celko to ide. Na to, že je tu čistý ľad skoro. Tak fajn, akože toto naozaj bola výhoda. A ešte ďalšia vec, že toto auto nemá tachometer, otáčkomer. Takže ty nevieš, že kde sa hýbeš a musíš len pocitovo počúvať ten motor. No, už sme došli. A teraz čo? Takže Škodovka naozaj vyjde veľa, ale nie všetko. Ďalšia zaujímavá vec je
ukazovateľ stavu paliva. Keďže toto malo rozdelenú nádrž, tak podľa toho, do akej zákruty ste išli, tak vám ukazovalo, že plný prázdny. Otočíme to a pôjdeme asi dole, lebo to letisko je pre nás asi nedostupné. Tak mysleli sme to dobre, chceli sme nájsť nejaké letisko. A budeme radi, ak sa dostaneme vôbec naspäť, keď sa dívam na ten kopec. Ešte, že máme natankované. Tak, a idem. Tak toto áno, toto. Je trochu asfaltu. Chytáme trakciu. Počkaj, normálne sme to dali. A to je aký stupák zľadovateľi? Nehovor hop, dokiaľ nepreskočíme, ešte nás čaká nejakých 200 metrov. Ale ti poviem, že vylepilo normálne. Či sa vrátime naspäť, alebo v tom koryte nezostaneme. A myšlienka hlavnú, ktorú som nedopovedal, je, že keď takto zapadneš a toto nemá otáčkomer, tak v zásade ty musíš len podľa ucha a pocitu vedieť, že pokiaľ ho môžeš točiť, aby si ho takzvané nepretočil, čo teda bolo zadretie motora. A musel si vedieť, že kde je asi tá hranica, že pokiaľ. A keď sa už bavíme o motoroch, tak Škoda 742 mala v zásade dva motory, označované teda v modeloch 105 a 120. Teda veľmi nesprávne sa celá 742 označuje ako Škoda 120, pretože to bolo niekoľko typov a 120 teda bola najrozšírenejšia. Preto sa to aj takto zľudovelo toto označenie. V každom prípade Škoda 105 mala motor s objemom 1050 kubíkov, teraz ma určite niekto opraví, že nie, to bolo 1046, takže zaokrúhlujeme to. A Škoda 120 mala teda necelých 1200 kubíkov. No a Škodu 120 ste mohli mať s výkonom 50 koní a zhruba 82 Nm. A potom tie lepšie výbavy mohli mať až 55 koní a 85,5 Nm. A ten výkon bol dosiahnutý niekoľkými úpravami, napríklad s tým, že sa zvýšil kompresný pomer motora, takže tam je tých 5 koní. No a štandard bola 4-stupňová manuálna prevodovka, ktorá bola takmer bez zmeny prevzatá z predchádzajúcej stovky. Takže tu sa veľa toho nemenilo. Mňa celkom šokoval údaj z 0 na 100. Akcelerácia. 20 sekúnd. Akože to je z dnešného pohľadu dosť také, že no a maximálka bola podľa teda použitého motora od 140 do 150 km v hodine. I keď celkom úprimne ísť týmto 150 po diaľnici, tak to by som sa už reálne bál. To už je také, že nie je to v pohode, lebo keď si nastupuješ sem a vidíš tie tenučké práhy, alebo tieto slopiky, alebo celkovo tá mikroprístrojka pre tebou, tak my, čo sme už zvyknutí na tie moderné auta, tak toto je, že no go. Normálne, že by sme sa blížili teraz. Yes! Toto je okruh Ebisu, ale slovenská edícia pri Žiline. A toto si vyskúšame, ako sa teda s touto Škodovkou driftuje. Coming up hot for a minute. No a keď si dávam tieto pásy, tak moc veľkú dôveru vo mne nezbudzujú a hlavne nie sú samonaviaci. Tie boli, myslím, hlavne pre exportné trhy, teda až neskôr sa dostali do bežnej výbavy. No a sedieť takto za volantom, tak to sú pre mňa strašne silné spomienky, naozaj, že si pamätám na to detstvo, keď sme mali tú Škodovku a brázdili sme s ňou kade-tade dovolenky. Tá prístrojovka tenučka, ktorá mi mimochodom príde kvalitnejšia, než mali prvé favority. Vyzerá to troška tak lepšie. Určite tie plasty sú o niečo kvalitnejšie a keď vezmeme do úvahy, že tie GLS-ka tieto mali z toho Ipuru, aj tie bočné, tak myslím, že tie aj dosť vydržali. A druhá vec, ten prístrojový štít, ktorý tu je, potom už tie posledné modely už mali taký veľký, ten modernejší, i keď napríklad tie prvé, tak tie mali len, hlavne tie základné výbavy mali prevzaté len zo 100 alebo 110, takže tam sa veľa toho nezmenilo. No a z dnešného pohľadu, tak ten posed je tu naozaj, že taký úplne old school, to znamená, že ľavej nohe vadí tento blatník, ktorý tu je, to si pamätám ešte aj zo 100 a tie pedále sú dosť vyosené doprava. No, takže skúsim v týchto zimných topánkach trošku zaradiť a rozbehnúť sa.
No a uvidíme, ako sa šoferuje takéto auto, pretože ja už som strašne dávno nesedel za volantom takéhoto auta. A sranda je, že cez to spätné zrkadlo vidím tak, že prd a v pravom absolútne nič, lebo tam žiadne nie je. Tak ono u Škodoviek stoviek napríklad ešte sériovo nebolo dávané spätné zrkadlo, ani tie pásy, ako sme sa bavili, čiže tam to bolo ako doplnok. Aj zadné boli doplnková výbava, tu nie sú. Takže... Keď si vezmeme do úvahy tú deformačnú zónu? To není dobrá téma teraz. Ideme z kopca zľadovateľného. Ale áno, máš pravdu. Tu bol aj taký nemiestný vtip, že väčšina aut má tú deformačnú zónu odpredu po motor. Áno. A žiaľ Bohu aj Škoda 120 mala deformačnú zónu odpredu po motor. A keď teda chápete, kde ten motor je uložený. No a samozrejme prvé, čo si človek všimne v tomto aute, tak to je hluk a vibrácie. Naozaj, že tie vibrácie sú tu brutálne. A čítal som aj veľmi zaujímavú takú úvahu na tému tohto auta, že v zásade konštruktéri nie, že by nevedeli urobiť nejaké poriadne auto alebo nejaké zavesenie alebo čokoľvek, ale v tomto prípade museli zlúčiť dve protichodné požiadavky. To znamená, že motor a zadné nápravy museli na jednej strane dobre izolovať tie vibrácie od motora, ale na druhej strane tie nápravy museli byť dostatočne pevné, aby tam držali ten motor a tú zbiehavosť a všetko pokope. Čiže na jednej strane sme chceli pevné zadné nápravy, ale na druhej strane sme chceli, aby teda boli dostatočne mäkké, aby teda odizolovali tie vibrácie od motora. No, žiaľ Bohu, nebolo to ľahké a dokonca ani možné. A čo sme ešte mohli spomenúť, že vlastne oproti tej stovke sa tu posunula bezpečnosť výrazne aj v jednej veci, že nádrž sa presunula spod prednej kapoty dozadu. Tak áno, to si vozil časovanú bombu vlastne pred sebou. To muselo veľmi nepríjemné. Asi pri málo ktorom aute platí ten spomienkový optimizmus ako tu. Akože tu si ľudia naozaj budú pamätať na to detstvo, na to, aké to bolo fantastické sa voziť nepripútaný vzadu, ako tu skúšať prvé kilometre za volantom. Ja som mimochodom tiež za volantom našej Škody 120, otcovi sa zaraz na kolenách a som prvýkrát krútil volantom za dedinou, čo bolo super. Ono, Škodovka jednoducho to tu je v ľuďoch. Každý sa nejakým spôsobom previazal so Škodovkou, či už mali rodičia, rodina, tak ďalej. Učil sa na tom jazdiť a teraz pán, jak sme natáčali video, išiel okolo, na takom som robil autoškolu, palec hore, proste. Vzbudzuje to jednoducho úsmevy, hej. Určite mi napíšte aj vy dolu do komentárov vaše spomienky na toto auto a ako ho vlastne vnímate, že či je toto auto, ktoré si zaslúži, aby ho ľudia zachraňovali, alebo teda by malo skončiť na smetisku dejín. Ale treba si povedať na druhú stranu, že jednak to auto bolo zastarané, ale jednak ani nebolo veľmi spoľahlivé. Napríklad klasická choroba týchto aut, teda to bola korózia a druhá tie tesnenia, ktoré tu boli. Čiže tu odchádzali tie tesnenia naozaj raketovou rýchlosťou a dokonca aj tá konštrukcia týchto motorov bola rátaná tak na zhruba 100 000 km, najmä zo začiatku výroby, až neskôr sa zmenila na také ďaleko vyššie číslo. Ale na druhú stranu ľudia na to spomínajú v dobrom, pretože sám som si to na kolene opravil hocikedy, hocikde. To bola akože obrovská výhoda, ale radšej by som mal asi auto, ktoré nemusím vôbec opravovať. No a k takým ďalším neduhom tohto auta, tak samozrejme patrili jazdné vlastnosti, hlavne tá smerová nestabilita a tá pretáčavosť. Ako sme videli teraz na letisku, tak je to naozaj v kontrolovanom prostredí sranda, ale niekde v takejto ceste v plnej rýchlosti, nebo keď máš naložených ľudí vzadu, tak to nebolo nič zábavné a išlo o život. Ono, to je ďalšia vec, že vlastne tieto auta trpeli trošku aj na prehriavanie motora, keď sa dostatočne nestarali ľudia o tú chladiacu sústavu, lebo vlastne ona bola riešená tak oproti tým stovkám a tisíckam, že vlastne chladič bol vpredu, hej, už konvenčne. No ale to vedenie bolo dosť dlhé popod auto a komplet, čiže preto to aj zhltlo tých, koľko sme vraveli, 12 až 13 litrov chladiacej kvapaliny, čo je raz toľko ako príkladu tej Škody 100. Jeden z tých prvkov výbav bol napríklad to, že tuto máme len gumenú podlahu, teda gumené také koberce, ale v tých lepších a neskorších výbavách už tam bolo naozaj také hustejšie vlákno, respektíve to bol taký koberec, ktorý tlmil dobre ten hluk. A tu to ešte sa nekoná. Ale zase je to praktické, no, na to, čo ľudia tie autá využívali, tak aj teraz tieto došli do toho snehu úplne ideálne. Hej. A toto je stále najrýchlejšie auto. Vieš prečo? Lebo sme na čele kolóny. Za nami už nervózna Q5 alebo Q7. No kamoško, ale ideme 50, akože, len mám pocit, že už sme prekročili 100 v tom meste.
Ale tá vôľa v tom volante, to je brutál. A to ešte na tomto kúse je veľmi dobré. Veľmi dobré, hej. Ak sa vám toto auto páči alebo vás niečím zaujalo, tak samozrejme skočte aj na Instagram Volants TV, kde dám nejaké fotky z driftovačky. To som tak akože nazval zase veľmi optimisticky. A ďalšie informácie o Škode 120 alebo o tejto konkrétnej nájdete aj na webe Volants TV. Ak ste dopozerali video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Ak ešte nie ste odberateľ Volants TV, tak prosím kliknite na tlačidlo odoberať. Samozrejme, Tomáš, aj tebe veľmi pekne ďakujem za účasť na dnešnom natáčaní, lebo potešil si ma tak nostalgicky. A ja ďakujem pekne, že sme mali možnosť toto autičko nielen zachrániť, ale ešte aj natočiť a zadokumentovať. To bude pekná pamiatka. Určite. I'll be coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I go so yo. Everybody know I'm on. You know when the click through to the send this button. I'll be coming up hot for a minute.